Ľudia, vítam z nového videjka a tentokrát sme v Minecraft a ja sa ospravedlňujem dopredu, že ako možno ste si všimli, že už máme tu proste spravené nejaké tie steny. Jedna vrstva, tá spodná, to je podlaha a nejaké tie slepy bola tých stien a načrtnuté nejaké veci. Nefungovalo nám nahrávanie v minulom dieli, keď sme sa natáčali, tak dúfam, že vám to takto teraz vysvetlíme. A tentokrát tady mám môjho bratranca Miška a moju sestru Natálku. Poďme rovno na to. Takto sme si povedali, toto je tá podlahová časť. Ak to ešte rozrieme, tak poďme. Tak ako si sa mohli všimnúť, táto stena takto pôjde až hore úplne do výšky a potom ďalej uvidíme, či tam budeme robiť okná, dvere. Tuto som takto rozvrhol. Týchto kútok budú takto spravené okná aj na jednej a na druhej strane. Len potrebujeme toho kameňa strašne veľa. Skús po tento kopček, okej? A ty po tento kopček to skús spraviť. A ostatné nechaj na mňa. A takto potom tu ohraničíme plot, okej? A tento stroj, keď sa potom budeš ničiť, tak ho môžeš ničiť. Samozrejme potom aj túto stroj. Ja ľudia medzi tým by som mal niečo do seba, nejaké jedlo, len samozrejme, že žiadno nemáme. Sa mi zdá? Ja na 6 chlebov. 6 chlebov? Dobre. No ale ľudia, máme tu už tieto kocky. Môžeme to takto dokončiť. A rovno môžeme, toto bude to okno, to je iba názorná ukážka. Začneme rovno zrobiť ďalšiu časť zadnej časti. A potom sa tam budú robiť nejaké okienka alebo nejaké ďalšie časti. To potom ešte uvidíme, lebo ani ja sám neviem, ako to budem robiť. Ja robím počas toho, ako to ja tvorím, tie veci. A samozrejme musím popracovať s týmto, že je to proste zdvihnuté a tieto veci, že to sa mi neľúbi. Budú tu schodíky a takéto, proste uvidíte. Áno. Daj si tam ďalšiu lopatku. Momentiček, ja musím moja sestra vysvetliť, lebo to na to už dlho nehrala. Tu máš jednu lopatku, tu máš ďalšiu lopatku. Tu máš ďalšiu lopatku. Dík. Tak. Lebo tuto by som si určite pracoval mať schody. Ja mám teda dvere. Uvidím, možno idem ešte inde. Ja som strašne ľudia veľmi nerozhodný človek, že na ty. Samozrejme. A takto som teraz nechcem pridávať ďalšie vrstvy. Aspoň aj sadnú časť už máme dokončenú. Pomaly neviem, jak teraz budeme robiť ďalej tak do výšky. To ešte musím mysleť. Takže potom to kopček. Jo. Tak presne to vyšlo. To sme mali akurát. Dobre, tak tu máme takúto vrstvu. Samozrejme, že by som si predstavoval napríklad jednu miestnosť, ja neviem. Toto bude až také skladovská miestnosť, by som to nazval, alebo takéto výrobne. Určite na jednej strane budeme mať pekárne,
Druhé také, mimochodom ľudia, tu sa nachádza vesnička. My sme v tej vesnici ľudia ešte vôbec neboli, takže Môžeme tam ísť? tam pôjdeme, rozhodne v ďalších častiach. Ale v tejto časti sa musíme hlavne vrhnúť, aby sme spravili niečo s týmto domom, s týmto okolím a s týmito všetkými vecami. Ja začnem toto jazerko začnem zakopávať a my vlastne potom budujeme, ale to asi vo skrine, lebo to je strašne dlho a náročné. A Natálka nám je toto miesto celé spraviť s petníkami, pod niečo natrhať. Samozrejme, my sme s Myškou možno čo natrhali, keď sme to natáčali. Takže niečo budeš mať, OK? A samozrejme potrebujeme tu spraviť nejakú farmu. Potrebujeme na to železo v ďalšej časti, keď sa vrhneme do tej dedinky, ktorá je tam. Určite potrebujeme získať potrebné materiály, ako sú irony. Dala by si mi na ty hlinu, ukáže, ja sa zoberiem. Taký. A potom sa snažím tiež vidieť, čo som mnou porobila, že skovať. No. A teraz pozrieť, toto teraz takto spravím. A potom neskôr spravím toto jazierko. Len si všetky tieto kvetinky sa potom poberú a popredávajú sa sem. Tu sa samozrejme spraví pločík a spraví si takú oázku. Máme dosť kvetín? Asi nie, ale to ich môžeš natrhať, Hlavne potrebujeme takto toto tu rozšíriť. Ja zakriem túto časť, ty zakrieš potom túto druhú časť, čo tu bude chýbať. Aby to proste bolo rovné a potom bude neskôr, čo dokončíme. Momentíček, na to pozri, na to dáš. No. Klikni nad X-kom a presun to. Nie tak. No. Alebo jednoducho, že proste trojuholníkom. Keď sa mi voľné. Ono totiž ľudia, Natálka nehrala som už asi rok Minecraft, to znamená, že už to úplne zabudla. Čo? Guličku. Tam ti to píše tie veci. A dúfajme, že bude v tej vesničke nejaké veci. Hlavné jedlo, lebo vidíte ľudia, ja mám proste minimum hungerbaru. Nemám nič proste už. Úplne hladný som. Sem dáme takto jednu takú tortku, aby sa tu tu nič nespalovalo, keď toto zadeláme. Je tu dokonca jaskinka. Túto časť zadelám ja a tú ostatnú potom dokončíš ty. Ale ide už pomalinky noc, takže poď na ty, ideme hore. Poď. Dáš jedno lopatky? Už si minula všetky. Neviem, ešte pozriem, ale mám ich tam málo. Ja to správne druhý. Niečo máš. Či nemáš žiadnu? Nemáš žiadnu. OK, tak spravíme na to aké lopatku. Pôjdeme za chvíľu spať. Potrebujeme hodne lopatiek ľudia, hodne. 4 v podstate už je na konci. Taký pekný západ. No poď spinkať. Idem. Musíme hlavne upraviť ten terén, aby to bolo v pohode. Poď. Daj mi Ja tie chcem lopatky. do tejto druhej.
do jednej truhly budeš mať nahádzane lopatky a v do ďalšej truhly vysí všetku hlinu. Stačí byť na tej lopatke a dať trojuholník. Trojuholník. Nejde to. Je trojuholník. Chod na tú lopatku, trojuholník. A všetky tie hliny dať do tejto ďalšej truhly takisto trojuholníkom. Počkej, dobre. Do ktorej sem? Jedno, z tých troch. Môžeme zrobiť. Nezabúdajte, to 2 stromčeky potom treba vymyslieť. Tieto 2. Potom ich zničím. Len toto jazierko, to bude veľmi pekné, na toto ešte na to nemáme ani proste piesok, ani na to, aby sme tam niečo také teraz robili. Potrebujeme na to hlavne belíky s vodou, takže teraz bude pre nás dôležité, samozrejme toto sa takto spravíme, pripravíme si to miestečko. A ďalej sa budeme posúvať možno týmto smerom od týmto, kde budeme robiť farmy. Tuto by som takto predstavil proste oplotené a tu možno niekde začneme, aby vyrastali farmy. Robíš to tak prírodno teraz? Prečo? To si už nemusela kopať. Dokop to. Ja teba vydetailujem. Dokopám si raz, potom tam tú hlinu, Potrebujem si potom išlo ničiť tie stromčeky, okej? Hej, tak to nechaj. Stop, tak už sa nechaj. To ešte skopíme. A začni kopať, na to potrebuješ tú sekerku. Nemáš náhodou u seba ešte nejaké saplingy na stromy? Nemáš. Nemám. Ja mám 3, kde tam chce byť. Aby si mohla potom ich stiažiť a mali sme dosť dreva, samozrejme na to oplotenie, lebo to sa chceme oplotiť a ja verím, z takých 5 stakov toho dreva bude potrebné určite. Má to. Máme tu to kvetiny? Áno, poťaž ich. Čo máme ďalší sapling? Všetkých proste plnič, aby sme ich sem potom mohli podávať. To je samozrejmosť. Budeme tam dávať nejaké aj tieto listie dookola, len hlavne farmu musíme vypadať. Jen teda toto rýchlo zakryť. A musíme toto hlavne zrovnať do domu. Je pekné mať kopček, to si tu potom ešte spravíme také malinké. Ale nechcem tu mať taký extra, lebo si to fakt nedalo predtým ani chodiť, to ste ešte nevedeli cez pôvodnú štát. Ale ja aj zo špatného miesta vidím svoj potenciál. To je dôležité.
Tak, môžem pokračovať. Tento máš a to som tiež šantika, som nespravila. Tento stromček vedľa domu. Tuto. Potom prosím ťa ešte doličiť. A počkaj si potom, kým vyrastie toto ďalšie. Máte jedno kvetinky? Áno, môžeš si potičiť a môžeš si vybrať. Ja medzi tými zober aspoň tak nejaké máme. Aj potom to, že na ty všetko z drevo, čo poťažíš, dávaj do tých troch druhého, okej? Aj tie kvetiny tam mám dať? Jo, môžeš teraz, lebo ešte nemáš správne opočne, takže nevieš, ktoré to budeš robiť. Ale rozhodnú, že máte sa čo tešiť, lebo ja robím nejaké To je projekty. piesok. No, kde máme prvých, pozor, tam je ten zombík. Už vidím ho. Kde máme prvých 27 plotov. A vôbec neviem, kde to začneme posúvať, čo to je pokazené, takže začneme asi tuto. A tuto by sa to tiež išlo nejak ešte opraviť. Ten piesok, čo tam bol, potom ho zničíme? Na to jaziebko? Môžeme, no, to sa zíde. Asi sa takto začneme robiť ten plotík. A tu zase dedaný ten plotík, tak môžeš to trošku skrášľovať, jo? Dobre. Pozor, napríklad tu je na tý strom, že vyrástol, treba ho ísť okamžite zničiť. Idem. Aby to vyzeralo úplne najlepšie. Tak to, čo robím, tak sa musí dokončiť. A to drievko to potom daj do tej truhly, okej? Dala som. Dala si, okej? Paráda. Máme si iba 8, ale nevadí. Teraz mám ďalšie. 4. Ja mám ďalších 24 plotov. A môžem to ísť dokončiť. Aj s dvami ti mám dať. Tej sa môže sadiť, chcem ich sať, aby vyrástli ďalšie, No. aby sme mali toho dreva čo najviac. Lebo to drevo urgentne potrebujeme. Taký veľký strom. Sú to no, veľké. A kvetinky tam mám začať dávať? Áno, v tejto ohrádke, čo som tu teraz spravil, to môžem začať dávať kvetinky. Dobre. Ešte toto je asi možno potáhnuť. Takže všade ako keby. No, pri tom plote ozdobovať to môžeš. Tam je to najdôležitejšie na ozdobené okolo plota. Aby to vyniklo, samozrejme, že ľudia. To máme či tu sa nepotrebujeme tieto dva plotíky. Tak to nejak. No, ale máme viac druhého kvetiny, takže použiť viac druhého. Máme ešte nejaké ružové. Aby si nemala len červené, aby si červené mohla použiť aj na ďalšiu tú polku. Samozrejme potom to nejako budem ničiť, lebo sa to budú dané farmy. Budem to dávať úplne k tomu plotu. Tu máme napríklad týchto 5 červených ešte. A tak nemáme tie fialové, tak asi sme vyhodili ľudia. Rúžové si dobavujú. Mali sme ružové fialové. Tak zasadím tieto 3 saplingy. Tak, ľudia, už ide noc. Svieti nám tu iba jedna torčka, čo není optimálne, to znamená, že idem si rýchlo vyťažiť. A ty môžeš ísť pomalinky, a toto ľudia, tento pohľad, chce zapadajúce slnko, plotík, kvetinky. A teraz na sa ich hádzať tak hociak a nie tak to chápeš vedľa seba, hneď vedľa toho plotu. Proste, že ju zoberieš, neviem. Potom to spravím, teraz idem spať. Po domčeku sú už nejaké trošky rozhádzané. A
ale viac som ich fakt nemal. Tak ľudia, my dúfame, že sa vám toto videjko páčilo a medzi tým dokončíme Natálku, že zrobíme túto časť. A tie kvetinky? A kvetinky si nechám potom asi na ďalší diel, alebo teraz spravíme. A vidíme sa do ďalšieho diela. Ahoj!